Ahojte kamaráti. Chcela by som vám prečítať kúsok z mojej najobľúbenejšej detskej knižky Opice z našej police od Kristy Bendovej. Je to o troch bratoch, Samkovi, Ferkovi a Joškovi a o ich veľkom opičom dobrodružstve. Ferko je rozčúlený. Na druhý deň ráno sa prvý zobudil Ferko. Pretiahol sa, zažmúral a zamyslený si sadol na posteli. V tom, ako by si na čo si spomenul, potichu vyskočil na rovné nohy a prikradol sa k Joškovej posteli. Joško ešte tuho spal. Pod ľavým uchom takisto spokojne si ležal Fricko. Ferko sa nahol nad postel, zblízka pozrel na Fricka a poškrabal sa na hlave. Potom sa poľahučky dotkol ukazováčikom Frickovej papulky. Nič. Len puknuté očko trocha vyčítavo hľadí na Ferka. Sprostosť, povie odrazu celkom hlasno. A je to veľká sprostosť. Zakričí tak, že zobudí oboch bratov. Čo? Čo je sprostosť? Aká sprostosť? Sadne si rozospatý samko na posteli. Joško si pretiera oči a tiež nevie, čo sa robí. Opice sú sprostosť, lebo sa mi o nich stále sníva. Vyhlási Ferko zlostne. Samko zívne a zaklopká si prstom na čelo. Čo si, šiši? Keď sú sprostosť, tak sprostosť. Za to nemusíš vrieskať. V tej chvíli sa ozve z joškovej postele ranný rozhovor. Dobré ráno, Fricko. Ďobie, jáno, chjapci. Už idete do školy? Áno, my ideme do školy. A ty nás tu počkáš, však, Fricko. Privráva sa Joško o pičke a budem jo zmýšiať, ako vám väčšej poviem jo spiavočtu. Ty šušloš, zakričí Ferko. Ty nám povieš starú papuču a nie rozprávočku. Fricko nadskočí na joškovom vankúši, urobí dva kotrmelce a tenulinko ale energicky zakvíka. A piečo by som vám nepovedal jo spiavočtu? Ja som šťašne múdia opička. Ferko sa oprie o lakeť a pohrdavo hľadí cez izbu na Fricka. Ohromne múdra opica si ty. Keď si múdra opica, tak mi povedz, koľko je 3 plus 3. Tí plus je 6. Ferko sa nervózne zamrví na posteli. Tva, to aj tak vyrátal Jožo. No a? Zapletie sa do rozhovoru Samko. Celý rád, že má už od rána príležitosť zlostiť Ferka. Jožo to možno vyrátal. Ale Fricko to povedal a ty sa rozprávaš s Frickom, nie? Ja sa nerozprávam s Frickom, lebo on nevie rozprávať. Paprčí sa Ferko. Samko pohrdavo potria sa hlavou a reční s veľkou vážnosťou. Hmm, ty si teda múdry. Nerozprávaš sa s Frickom, ale vadíš sa s ním, že to on nevyrátal. Tak sa s ním nevať. Piauteže, tak sa šomnou nevať. Kvíka to z Jožkovej postele. Ferko vyskočí na rovné nohy, prebehne izbu a so zaťatými pesťami zastane nad frickom. Ja, že sa s tebou vadím, ty. Ty... opica opičiacka! Ty sa vadíš? A šičí človek! A ja som opička a nevadím sa. Kvíka to teraz už spod paplóna. Njú! Ferko vydá celkom pralesný zvuk a chystá sa preniknúť pod paplón. Vo odverách sa objaví mama. Ferko šibne ako blesk nazad do postele. Fricko vyskočí spod paplóna, nadskakuje radostne do polmetrovej výšky a tenulinko kvíkavo, škrípavo a pišťavo volá. Ďob je jáno, mamičtá, ja už viem jošpiavať. A mama, na Ferkov obrovský úžas, dá sa tiež od Joška nachytať. Pohľadká toho opičiackého Fricka po hlave a veľmi milo mu povie Dobré ráno, Fricko. To je ohromné, že už vieš rozprávať. Ty si najmúdrejšia opica, akú som v živote videla. Joško skromne sklopí oči. Samko sa váľa od smiechu po posteli a Ferko sa robí, že spí. Rodinný prírastok. Mama kráča po rozhorúčenom bratislavskom chodníku. Odrazu sa strane. Plišová opica sa jej díva rovno do očí. Presne taká istá ako Fricko. Lenže sivá a chlpatá. S nerozbitým očkom. A maličká, oveľa menšia ako Fricko. Dočiahla by mu varil len dačo nad kolená. Mama stojí pred hračkárským obchodom a nevie otrhnúť oči od sivej opičky. Veď je to malý sivý Fricko, presne, ale presne taký. Mama by musela mať srdce z kameňa, keby odolala tomu prosebnému opičiemu pohľadu. Večer píše na chatu dlhý list. Príkazuje chlapcom, aby boli veľmi dobrí, lebo bude veľmi zle. Starým rodičom vyslovuje polutovanie nad nervákom, ktorý museli prežiť, Fricka pozdravuje a posiela mu novú čiapku. Všetkým ostatným posiela marhule a medzi marhulami malú škatulku a v škatulke malého bračeka pre Fricka, aby mu nebolo smutno. Môžete ho volať Marhulovi Fricko, keď cestuje medzi Marhulami píše mama a je pyšná, že vymyslela také krásne meno. Potom ide s balíkom na stanicu, posiela ho súrne, aby Marhulový Fricko nezhnil v tom ovoci. Vyráta si, že odpoveď z chaty príde najskôr o týždeň a že teda treba trpezlivo čakať. No už o dva dní zazvoní v byte telefón. Máte tu medzimesto? Hovorte, prosím. Mama zľadovie od strachu. Preboha, čo sa tam porobilo, že volajú? Halo, halo, počuješ ma dobre? Čo sa stalo? To si ty, detko? Nič sa nestalo. Dnes ráno sme dostali balík a oni nedajú pokoj, že ti treba okamžite telefonovať. Nedá sa s nimi vydržať. Kto nedá pokoj? Ale, chlapci, tvoje deti, že ti musia oznámiť... Anci, Jaša, netrhaj mi to slúchadlo! Že ti musia... Telefón rapčí a chrapčí. Počuť, aké si čudné zvuky, strašne veľa čudných zvukov pokope. Hovoríte? Pýta sa pani z medzimeskej centrály. Neviem, vraví mama neistým hlasom. Akože neviete? Rozčuluje sa pani. V telefóne to znova zarachutí a počuť samkou zadýchčaný hlas. Mama, to ti musíme oznámiť, že si sa veľmi pomýlila. Lebo to vôbec nie je brát, aby si vedela, lebo je to... Rachot a buchot v telefóne sa zosilňuje mama kričí halo a na druhom konci odrazu z ničoho nič zareve Ferko. Lebo je to syn a nie brat, vieš? Je to Frickov syn a, a bude sa volať... Rachot je teraz už nesmierny. Ako keby tisíc hlavý šarkan začal plieskať všetkými tisícimi jazykmi do telefónnych drôtov. Cez šarkaní rachot počuť odrazu ako si zďaleka detkov prísny krik, tri plesnutia, a v tej sekunde je telefon opravený. Šarkan kam si zmizol a v slúchadle sa ozve Joškov nevinný hlások. Mama, to nie je Frickov brat, vieš? Ale je to Frickov syn a bude sa volať Jubko. A vieš, kde býva? Fricko ho nosí na chrbte v ruksaku. Celý sa mu tam zmestí, len hlava mu trčí von. Dnes večer mu dáme jesť opekanú slaninu a ty si jeho prababička, však si rada. Prosím? Pýta sa zhrozená mama. Koho chce zjesť prababička? Aká prababička? nerozumiem, hovor hlasnejšie. Halo? Halo? Kričí Joško na plné hrdlo. Halo, ty si opičiacká prababička. Hovoríte? Pýta sa pani z medzimeskej centrály. Reveme! Odpovedá mama. Ja ti to hneď vysvetlím, počkaj! Upokojuje Joško mamu. Jubko je Frickov syn. Fricko je môj syn. Tak ja som júbkovi detko, ty si mne mama a tak musíš byť júbkovi prababička. A stará mama mu je prababička pra a detko mu je prapradetko. Otec mu je tiež pradetko, povedz mu to. A starka je praprastarka. Fero a samo sú mu hovoríte? Pýta sa pani. Mama nie je schopná odpovedať. Len počúva, ako Joško vraví tete z centrály. Pravda, že hovoríme? Musím vysvetliť mame, že je opičiacká praprababička, pra, pra tak nás ešte nechajte rozprávať. Porucha! Zavolá mama do telefónu a rýchle zloží slúchadlo. Ešte v ten deň odosiela na chatu express list, v ktorom okrem iného píše. A druhý raz radšej všetko napíšte a netelefonujte, lebo to stojí veľa peňazí. Ak by ste predsa len telefonovali, tak vás prosím, aby ste nehovorili o tom, aká rodina som vašim opiciam.